pre seba. Pravda je, že sa mi to veľmi nepáčilo, ale tie peniaze sú boží dar. A dúfam, že teraz začnú vyzváňať telefóny a všetci vás budú chcieť. Nie, Nymfa, ja nechcem byť modelkou, nie. Tak potom ste blázon. Veď sa pozrite, aký kopec peňazí vám zaplatili. Toto tu dostal kopec peňazí. Je model cnosti. Moja malá netier Valentína je anjel obklopený supmi, ktorí by ju chceli pripraviť o jej dedičstvo. Ale toho sa nedočkajú, moja milá. Nedostanú od vašej netiera ani centávo. Drahá mama, gratulujem vám, lebo tie koláčiky sú vynikajúce. Ak by to nebol problém, mohli by ste mi dať ešte trochu džusu? Je jasné, že ten človek je stále hladný, ale zmierim sa s tým, keď bude musieť. Hlavne, že bude ochraňovať Sasu pred tou hroznou nebezpečnou ženou. Počujte, pane, myslíte si, že bude ľahké bojovať za Valentínine práva týkajúce sa jej majetku? Jasné, že bude. Prvá vec, ktorá sa musí urobiť, je získať pod kontrolu matkine peniaze. Túto časť som schopný vyriešiť asi tak za 5 dní, alebo tak. 5 dní? Správne, seňora. O 5 dní vaša netier dostane tie peniaze. Ak nie, tak svoj právnický diplom chytím a hodím ho do rieky. Dúfam, že ma nikto nespozná, oci. A dúfam, že táto nemocnica má aj zadný východ, pretože ak vyjdem cez predné dvere, tak... Dobre, dosť, Čiky, prosím. O to sa teraz nestaraj. Teraz je najdôležitejšia vec to, či sa z toho tvoja matka dostane. Nemôžem si pomôcť. Som strašne nahnevaná, oci. Ako mi to len mohla mama urobiť? Ako mohla tak nemyslieť na rodinu? Drahá, čo ti mám na to povedať? Miláčik, také veci sa stávajú. Ale prečo? Veď mama má všetko. Prečo by sa chcela zabíjať? Dôvod, Čiky, môže byť aj ten najmenší. Ja neviem, jej vek, menopauza, hormóny. Kto to vie? Teraz je najdôležitejšie ju podporiť. Jednoducho musí cítiť, že sme tu s ňou. Ach, oci, ty si taký úžasný. Skončil som. Och, mami. Aké strašné. Doktor, kedy ju môžeme odviezť domov? Mohol by som ju pustiť aj dnes, ale nezdá sa byť v poriadku. Odporúčam návštevu psychiatra. Nestojte tu ako sochy. Na čo sú tie peniaze? Je to šek, ktorý Marilda priniesla z reklamnej agentúry. No jasné, samozrejme. Darček od Juana Angela. To nie je darček, seňora. Sú to peniaze, ktoré Valentína zarobila svojimi kilami. Vypadni odtiaľto. Vypadni už preč. Seňora Olympia, sú to peniaze, ktoré Valentína zarobila za prácu v agentúre. Čože? Ty? Ty pracuješ v reklamnej agentúre môjho muža? Robíš tam kávu? Pretože neviem o ničom inom, čo by si na tomto mieste mohla robiť. Ja som pracovala ako modelka v reklame. Čo? Tučko je modelka, ha! Ona je strašne milá, Benino. Vážne. Keby nešlo o ňu, nebol by som tu, to mi ver. Máš viac životov ako mačka, kamoš. Ale aj tak ti musím niečo povedať. Nepovažuj šťastie za výhodu, buď opatrný. Neboj sa, je to ako hovorí strýko generál. Nikto nezomrie, kým nie je jeho čas. Počuj, môj kamoš, nechcem ťa uraziť, ale dá sa na tom jazdiť. Jasné, že hej, Benino. Ale rovno domov nie, že sa budeš túlať. A pozor na policajtov. Nie. Nejazdil som na motorke, odkedy som bol v armáde. A to už bolo veľmi dávno. To sa nezabúda, je to ako bicyklovanie. To dúfam. Tak dobre. Prepáčte za zdržanie, pán Villanueva, ale je tu problém. Problém? Aký problém? Už som tie papiere prezeral a všetko bolo v poriadku. Áno, je to tak, všetko je v poriadku, ale musíte spísať výpoveď o tej nehode. No, chlapče. Tak toto je neuveriteľné. Takže naša veľká sesternica sa stala modelkou. Nie, počkaj. Je tu niečo, čo mi nedáva žiaden zmysel, pretože miery modelky by mali byť 90, 60, 90. Mňa asi porazí, mami. Tak ja investujem všetky peniaze do modelingovej akadémie a tlsťoška bude zarábať v reklame. Ja to neprežijem. Valentína účinkuje v reklame na dietné tabletky. Na aké tabletky?
Valentína, ja odchádzam. Váš honorár. Ďakujem. Prepáčte. Áno. Iste, samozrejme. To je jediný spôsob, ako obhájiť tú horu tuku, ktorú máš na sebe, Mother. Nie, ani na minútku som nepremýšľala o tom, že by som to niekedy v živote robila. Jednoducho som tam v ten deň bola. Jasné, dobre, nič sa neboj. Ja rozumiem, proste si ich očarila. Ten klient musí mať problém s očami. Prepáčte, idem do izby. Nie, počkaj. Len minútku, upokoj sa. Daj to sem. Ten šek je môj. Povedal som vám, že to bola nehoda. Tá zákruta je veľmi ostrá, toho chlapa som proste nevidel. Áno, počúvajte, prisahám na hrob svojej matky, Vy ste jasné? boli prítomní na mieste nehody? Nie, ale poznám toho šampióna od malička. A môžem odprisať, že je to dobrý človek. Je to športovec, 100%. Vážne, vy nečítate noviny? Benino, prosím ťa. Takže to bola nedbalosť toho druhého šoféra? Nie, pane, bola to jednoducho nehoda, nič viac. Som tomu chlapovi vďačný, že ma vzal do nemocnice. Áno, dávajte pozor na to, čo vraví šampión. Keď raz povie, že je niečo čierne, verte tomu, ako by ste to držali v ruke. Dobre, ale vinník bude aj tak uznaný až po vypočutí, takže zatiaľ sa nemôžeme pohnúť ďalej. Dobre, len to poriadne vyšetrite. Bolo by smutné, ak by niekto musel zaplatiť za niečo, čo vlastne neurobil. To je pravda. Vypísali ste mojej neteri Valentíne šek? Áno, pán Villanueva, práve by to mala dostať. Poprosila som Marildu, aby jej to dala osobne. Výborne. Zrušte stretnutie, čo som mal naplánované s ľuďmi zo skladu a zavolajte mi správcu a právneho zástupcu. Musím s nimi hovoriť. Ešte niečo, pane? Áno. Kde je Lorenzo? Nevidel som ho v kancelárii. Nie som si istá, či dnes vôbec príde. Má nejaký rodinný problém, seňora Muñeca leží v nemocnici a vraj je to vážne. Vráte mi tie peniaze, seňora Olympia. Zarobila som ich poctivou prácou. Nie. Prosím ťa, pre teba nemohlo byť také ťažké zahrať rolu Túčka. Možno, že na ňu nepotrebovali ani make-up. Aby ste vedeli, bolo veľmi namáhavé vyrobiť tú reklamu, pretože to bolo veľmi ponižujúce, ale ja som to prekonala a toto nie je fér. Vráte mi ten šek, vráte mi ho. To sa veľmi mýliš, drahá. Ja ti predsa nič neberiem, to by som si nedovolila. Jednoducho iba vyrovnávam tvoj účet, chápeš? Pretože týmito peniazmi zaplatím za všetky tie veci, čo ti moja dcéra nakúpila. Alebo si myslíš, že my sme tu nejaká charita? Ale veď to bol darček od nej. Ja som ju o to neprosila a navyše tieto šaty ani nemám rada. Si taká nevďačná. Nie, veď to sú materské šaty. Ale ja nie som tehotná, každý si o mne myslí, že som, ale ja predsa... To nie je pravda, povedz jej, Ariadna, preboha, povedz jej, prosím, že si mi dala tie veci ako veľmi darček. ľúto, tučí bomba, ale v tomto dome je všetko vždy tak, ako povie mama. Bože. Osobne dohliadnem na to, že navštíviš psychiatra, ako kázal doktor, mama. Čikinkira, o tom sa porozprávame neskôr, nemyslíš? Ja viem, čo robím. Poď, sa. Mami, aký dôvod si mohla mať, aby si urobila niečo také? Čo sa stalo? Čiki, prosím, teraz nie. Ocko neprišiel domov na čas na večeru, alebo čo? Alebo prišiel domov neskoro z práce? Och, Čikinkira, bodaj by to bolo také No jednoduché. tak, mami, prezraď mi, o čo ide? Tvoj drahý otec má milenku. Idem iba zariadiť nejaké veci na Rejda. Odkedy ti musím podávať hlásenie, kam idem? Seňora, prepáčte mi. Aha, nedáte si pomarančový džús? Nie, nemám chuť. To, na čo mám chuť, je veľké upratovanie. Vyčistiť dom od niektorých ľudí. Seňora, chcete ma prepustiť? Ak vás zase uvidím byť sa s nymfou, vyhodím vás obe. Teraz idem vybaviť nejaké drobnosti a potom mám stretnutie s krajčírom. A okrem toho, tu pre nikoho nie som. Áno, seňora. Auto je pripravené, seňora. Ach, a tebe sa čo stalo, môj milý? Nie, miláčik. Nie. Nemal by si sa tak tváriť, keď ideš sprevádzať pani domu. Dnes nie je práve najlepší deň na návštevu krajčíra. O tom tu rozhodujem ja, takže sa zbav toho výrazu na tvári a poď. Olympia. Zahrávaš sa s ohňom, ale jedného dňa sa tuším pekne popáliš. Prečo by mi mala Olympia robiť starosti, Jordi? Sám si mi povedal, že tá žena sa ti vyhráža. Dobre, a čo má byť? Tí ľudia chcú odviesť pozornosť, ale ty vidíš len Ale sám seba. Jordi, bola tam polícia. Boli predsa pri tej nehode.
A v papieroch bude všetko úplne jasné, tak čo? Nie, počúvaj ma. Peniaze vedia presvedčiť a Villanuevovci ich majú viac, ako sa patrí. Jordi, tá nehoda fakt nebola moja chyba. Mimochodom toho frajera pustili z nemocnice. Tak čo mi môže urobiť? No čo? Neviem. Nezabúdaj, že to tvoje povýšenie ešte nie je isté, takže posledná vec, čo potrebuješ, je škandál. Dobré ráno, komisár. Bodaj by ste mali pravdu. Choď von, Rosales, potrebujem s ním hovoriť. Áno, komisár? Máme problém, Kareňo. Dovol mi, aby som ti to vysvetlil, Čikinkira. Miláčik, prosím. Oci, ako si sa mohol zapliesť s voľakou ženou, ktorá sa odváži zavolať k tebe domov a povedať tvojej žene, že je tvoja milenka? Aké nevkusné, oci. Nie, Zlatko, nie. Cukríček. Je to úplne inak, než ako to vyzerá. Ocko, ja ťa poznám. Viem, že máš nejakú inú ženu, ale snaž sa byť aspoň férový. Ach, to je všetko, čo som chcela. Zlatko, nie je to nič vážne. Prisahám. A navyše ti to spôsobuje všetky tie problémy doma. Och, Ocko, určite patrí k nejakej spodine. Len Boh vie, kde si ju vyhrabal. Je šialená. Je to iba obyčajná bláznivá ženská. Nie je dôležité, aby sme sa o tom rozprávali. Isté je, že sa mama chcela zabiť. Neviem, čo chceš robiť, oci, ale ja nemôžem viac znášať tú hanbu, chápeš? Cukri. Prisahám ti, drahá, prisahám, že všetko bude v poriadku, dobre? Nech sa chystáš urobiť čokoľvek, urob to rýchlo, lebo ak sa tieto správy dostanú von a novinári ich vyňuchajú, tak ma zničia. A sľubujem ti, že ak sa to stane, opustím tento dom navždy. Nie. Je to úplný nezmysel, komisár. To, čo tu uverejnili, je lož. Na tom letisku to prebehlo celkom inak. Dobre, ale vznikla tam škoda. Okrem toho verejná mienka stojí proti nám. Komisár, oni robia senzáciu z niečoho, z čoho mala byť tragédia. Okrem toho, musel som to dievča skrotiť, lebo bola úplne mimo. Ale nikdy som jej neurobil nič také, ako sa tu píše. Je mi to ľúto, ale rodina toho dievčete má priateľov na vysokých postoch. A navyše minister chce tvoju hlavu. Ale komisár! Žiadne ale. Prečo si tam vtedy nič neurobil? Ha? Teraz je to na tebe, bráň sa sám. Prisahám, že som nevinný. Ľutujem. Odovzdaj mi svoj odznak a zbraň. Si suspendovaný, Kareňo. Veľmi ste nás vystrašili, seňora. Prepáčte, nechcem, aby to vyznelo drzo. Ja len nechápem, ako môže žena ako vy urobiť niečo také bláznivé. Nebuď na mňa zlá, ešte aj ty, Rita. Ja na vás nechcem byť zlá, ale tento raz ste zašli priďaleko. Chceli ste si vziať život a to nie je v poriadku. Áno, dobre, bolo to bláznivé, bola to hlúposť. Ale bolo to preto, že som sa cítila zle. Áno, ale smrť nie je liek. Život je predsa Boží dar, seňora. Niekedy mám pocit, že Boh na mňa zabudol. Cítim sa taká osamotená, zbytočná. Boh nezabúda na nikoho. To my zabúdame na neho. Ako môžete povedať, že ste zbytočná pri všetkej vašej dobročinnosti? Skoro som zabudla, Rita. Veď musím poslať tie darčeky do detského domova. Povedz Mateovi, aby to prišiel zobrať, dobre? Odpustite, seňora, ale Mateo už pre nás nepracuje. Slečna Číky ho prepustila. Život je strašne neférový. Nikdy by som si nebol pomyslel, že vlastná dcéra pani Muneky ma vyrazí na ulicu ako nejakého prašivého psa. A to iba preto, že som sa snažil pomôcť jej matke. Chlapci, tam je Mateo! Mateo! Ahojte, ako sa máš, Jefferson? Ahoj, Stalin, čau. Čo máte nové, chlapci? Ako vám ide hra? Zlé, lebo všetky pálky sú polámané. No. Si tu sám? Kde je seňora Muneka? A prinesie nám darčeky ako na Vianoce? Neviem, či vám prinesie darčeky, ja už pre senioru nepracujem. Toto nemôžem dovoliť. To je nehoráznosť, ani trocha úcty. Ako si to vôbec predstavuje vyhodiť Matea? Seňora, nerozčuľujte sa, radšej som nemala nič hovoriť. Rita, povedz, kam to frasa si mi šla po ten jahodový koktejl? Zabudni na svoj jahodový koktejl, Čikinkira. Okamžite mi to musíš vysvetliť. Ako si prišla na nápad prepustiť Matea? No, vyhodila som ho, pretože ma nerešpektoval. Opovážil sa mi povedať niektoré veci, do ktorých ho nič nie je a volal ma Čikinkira, mami. Ale to mi je jedno, Čikinkira. A teraz choď a priprav sa, pretože ho pôjdeme spolu pohľadať. A ja nedovolím, aby to, že si rozmaznaná, zničilo život nevinnému človeku. A keď sme ho chytili, mal to na sebe. Uvidíme sa, ahoj. Ahoj, ahoj. Hej, čo sa deje, kamoš? Čo chcel komisár? Tu máš, pozri sa sám. No, do čerta. Modelka, človeče. Och, to je ale kus.
Nepovedz mi, že si ju dostal. Čo ti to napadlo, somár? Ha? Vieš, ako pracujem, Jordi? Seriózne? Áno, ale pamätáš sa, hovoril som ti, že k tomu môže dôjsť. A je to tak. Všetko je to brak, Jordi. Odpad, aby im to šlo na odbyt. Pravda je im ukradnutá. Dobre, ale čo ty s tým máš? Nehovor mi, že to je problém a nebudeš povýšený. Je to ešte horšie, Jordi. Komisár ma suspendoval na neurčito. No, čo povieš? Prišla som podať žalobu na strážnika, ktorý zrazil môjho syna. Žalobu? Ale váš syn tu dnes bol a nespomínal, že chce podať žalobu. Ale ja to spravím, pretože viem veľmi dobre, ako sa to celé zbehlo. Nerozumiem, seňora. Ten chlap len predstieral, že mal nehodu, ale bol to pokus siahnuť na život môjho syna. Počujte, až doteraz nebol žiaden dôkaz o vine policajta. Ja som si istá, že to bol on. Ak je to tak, vyplňte vyhlásenie na príslušnom oddelení, Na nie? čo? Na čo? Aby ho jeho šéfovia chránili? Nie, seňor policajt, nebudem márniť svoj čas. Som pripravená urobiť, čo bude treba, aby za to zaplatil. Povedzte, seňora, o čo vám vlastne ide? Chcem dokázať, že ten chlap chcel zabiť môjho syna. Nikdy ti neodpustím to poníženie. Prestaň mi tu fňukať a nezveličuj to. V tejto zapadnutej diere mám ja prosiť o odpustenie nejakého mizerného sluhu? To je to posledné, mami. Nehovor tak. Nikto ti nekázal, aby si prepustila Matea. On si to nezaslúžil. Mohla si poslať slúžku, aby ho našla. Ale nie, my sme sa museli trepať do tejto úbohej diery. Toto je škandál, mama. Chikinkira, preboha, zdá sa, že si myslíš, že nemajetnejší ľudia sú ti najviac tak počlenky. Samozrejme, že sú podo mnou, mama. Sú veľmi, veľmi hlboko, to je jasné. Nehovor tak. Jedného dňa to budeš ľutovať. Teraz tu na mňa počkaj, idem zistiť, aká je to ulica. Dajte mi všetko, čo máte, inak vás zabijem. Mami! Chytia ťa pekne pod krk, Kareňo. Lebo si hlúpy a čestný. Strávil si v tejto práci roky, riskoval kožu a na čo? Na nič, človeče, na nič, na nič. Toľko trápenia, Kareňo. A vďaka komu? Vďaka tej malej, hlúpej modelke. Čo sa to tam deje? Veď tie ženy v tom aute tuším prepadli. No však ja tých trhanov dostanem. Kde mám zbraň? Do čerta, veď som ju dal komisárovi. Čo mám teraz robiť? No, čo teraz? Pôjdeš rovno do pekla, pretože klameš, lebo mi nehovoríš pravdu. Ty určite vieš, čo sa to včera v noci stalo Valentíne. Nič, senior generál, len bola ešte stále vystrašená kvôli tomu s tým hadom. Ale veď plakala vonku na dvore. Videl som to na vlastné oči, som to videl, ako tam vyplakáva. A odišla potom, čo sa tam ukázal Roman. Toho sviniera mi ani nespomínajte, ale zbavili sme sa ho veľmi rýchlo. Hlavne ste ju nikdy nemali nechávať o samote. A prečo nie, generál? Ona sama povedala, že sa potrebuje nadýchať vzduchu. No, posledná vec, ktorú dostala, bol vzduch. Bež, povedz Valentíne, aby okamžite prišla hore, potrebujem sa s ňou porozprávať. Vypadnite! Musíme nejako zavolať políciu. Pokús sa vybrať môj mobil bez toho, aby ťa videli. Pokús sa o to. Zbláznila si sa, mami. Ten návrat k životu ti zrejme sadol na mozog. Títo muži nás chcú, tuším, zabiť. Tak dobre, prestaňte sa rozprávať a vyjdite von z auta, poďme! Mami! Oni chcú to auto, tak im ho radšej dajme. Bože, ja budem musieť chodiť pešo, to je strašné. Vydrž minútku, a čo keď nás chcú uniesť? Nie, to radšej nech nás zabijú. No jasné, to si chcela ty. To je to, o čo ti ide, odísť z tohto sveta. Ale ja chcem ešte žiť, mami, ja chcem žiť. Počujte, hysterky, budem počítať do 3 a už som pri 2. Vyjdite von, lebo budem strieľať. Bože, to je zastamané Kinka. Prepáč, strýko. Poď, no, poď sem, Zlatko. Len poď, ja ťa nepohryziem. Nechal som si ťa zavolať, pretože sa s tebou musím porozprávať. Áno, dobre, strýko, Segundo. Môžem s niečím pomôcť? Samozrejme, že mi môžeš pomôcť. Takže mi nebudeš nič tajiť a budeš úprimná. Čo to máte medzi sebou ty a Orestes?
V slovenskom znení ďalej účinkovali Jozef Úradník, Ľuba Blaškovičová, Dana Košická, Ľudmila Dudková, Dana Markušová,